Vytvorili sme tento krátky návod, aby ste si aj doma vedeli vyrobiť krásny, smutočný prírodný veniec. Vytvoriť takýto veniec je trošičku náročnejšie, no určite to zvládnete. Z čačiny si vytvarujeme malé kytičky, na ktorých nám ostane dlhý drôtik. Tie pomaličky pripevňujeme a obmotávame ich okolo slameného základu. Budete na to potrebovať slamený veniec, čačinu, ohybný drôtik, šišky, klasy, sušené alebo iné kvety. Výrazným prvkom sú červené bobuľky, ktoré ukážu vo venci naozaj krásne. Ak sme s výsledkom spokojní, potom postupne pomocou tavnej pištole pripevňujeme ostatné dekorácie. Všetko potrebné kúpite aj na našom e-shope ginka.sk alebo nás navštívte osobne na Južnej triede 82 v Košiciach. Ak túžite aranžovať, no neviete ako začať, prihláste sa na naše workshopy, ktoré robíme pravidelne. Termíny a bližšie informácie o workshopoch nájdete na našej stránke ginka.sk. Nakoniec môžeme pridať drevený nápis, ktorý sa na tento prírodný štýl venca veľmi hodí. Tak neváhajte a pustite sa do toho!